Bože môj. Ja vás zdravím, ja len chvíľku počkám, kým sa trošku nazbierate, aby som niektoré veci dal na pravú mieru. Niektoré veci. Musím povedať, že ja som dlho nerobil liveky a ani to nejakým spôsobom nemám zapotreby robiť liveky, pretože som si uvedomil, že liveky nemajú žiadnu cenu ani žiadny zmysel, ale keďže pán Jan Gábor má nejaký osobný problém a neustále vyhľadáva nejaké problémy alebo nejaký a nedal mi dohovoriť vo svojej liveke, no tak to musím urobiť ja. V prvom rade, pán Gábor, aj vy ostatní, ktorí sa cítite byť urazený článkom, ktorý som napísal, článok sa volá Fraška na sociálnej sieti alebo zlodej kričí chyťte zlodeja. Pán Gábor dnes urobil liveku, asi ten človek fakt nemá čo robiť. Urobil liveku, v ktorej hovorí, že teda ja som ho pošpinil a že kvôli mne jeho rodina nemala, že ho preklínali Rómovia a podobné veci. To je hlúposť. Ja som v žiadnom prípade pána Gábora nepošpinil. A to, že ho Romáci preklínali niektorí, ako on tvrdí, tak za to predsa nemôže článok ani ja, ale za to môže komédia, ktorú pán Gábor spolu s ďalšími na sociálnej sieti už predvádzajú nejaké 2-3 mesiace a celá sociálna sieť sa na tom baví. Teraz k článku Fraška na sociálnej sieti alebo zlodej kričí chyťte zlodeja. Článok nepojednáva a v článku nie je ani zmienka, že by som povedal alebo teda napísal o pánovi Jánovi Gáborovi, že je zlodej. To, že pán Ján Gábor nevie a nepozná, čo je vlastne novinárčina a o čom a ako sa píšu články, že zlodej kričí chyťte zlodeja je vlastne v úvodzovkách, tak to už není moja chyba. Pán Gábor by si mal najprv sa naučiť nejaké pojmy, to znamená, že keď novinár alebo bloger napíše niečo do úvodzoviek, môže to mysleť len akože. Áno. To je jedna vec. Alebo môže to mysleť sarkasticky alebo s nadsázkou. To nie je, že by som mal alebo priamo označil pána Gábora za zlodeja. Redakcia R1 reagovala na frašku, ktorú spustil pán Jan Gábor potom, ako napadol, myslím, že Norberta Milanského. Samozrejme, že blogéri, novinári a všetci sa toho chytili. Veď nakoniec táto komédia je vďačným prostriedkom pre novinárov a blogérov. Treba si ale uvedomiť niekoľko vecí. V prvom rade, o čom je článok? V článku sa pojednáva, ako nenaletieť na podvodné zbierky. To neznamená, že Jan Gábor tie podvodné zbierky robil, ale tie zbierky boli netransparentné.
Treba si článok dobre naozaj prečítať skôr, než sa budú robiť liveky ďalšie a zase ma budete osočovať a zase poviete, že idem proti a neviem komu a nikomu. A viete čo? Ja ako bloger si môžem napísať svoj názor. Pán Gábor sa vyhráža, že podá trestné oznámenie. Pán Gábor, podajte. Ja som vám napísal a na rozdiel od vás vašu komunikáciu ja mám uloženú. Ja som vám jasne napísal. Podajte trestné oznámenie a môže sa to začať prešetrovať. Celá vec. Čo si myslíte, pán Gábor, že ma zavrú, že dojdú pre mňa a zavrú ma, lebo ja som urazil nejakého pána Jána Gábora z Veľkej Británie? Si naozaj myslíte? Pán Gábor, predovšetkým policajti začnú zisťovať, o čom je článok, o čom sú dané predmetné videá a začnú sa o to zaujímať. V súčinnosti s českou políciou a vy, keďže žijete v Británii, britskou políciou, začnú prešetrovať všetky vaše aktivity na sociálnej sieti. Všetky aktivity. Ja vysvetlím len svoj článok a svoje stanovisko. A vy budete musieť spolu s ďalšími vysvetľovať svoje aktivity na sociálnej sieti. A o tom toto je. Ak chcete pomáhať, pomáhajte. Ak Rómovia vám dôverujú po tých komédiách, ktoré robíte na sociálnej sieti, nech sa páči, nech sa zapoja do vašich akcií. Článok ale jasne pojednáva. V prípade, ak sú podozrenia, že zbierka, akákoľvek akcia, nie je transparentná, nech sa obrátia na políciu, veľvyslanectvo, ministerstvo zahraničných vecí a podobné veci. Tam je to v článku jasne rozpísané. To, že sú tam v článku vaše videá a vaše vyjadrenia, pán Gábor, za to si môžete vy sám. Veď keď už niečo robím, tak to robím kultivovane, robím to takým spôsobom, aby som nebol predmetom, že sa ma novinári chytia. Že sa vás chytia blogéri, novinári, televízne stanice, alebo možno aj polícia. Ja za to nemôžem, že vám Rómovia teraz nadávajú, však vy ste tú komédiu urobili. A ja sa čudujem všetkým Rómom, že po tých komédiách, ktoré neustále robíte, vám ľudia dôverujú. Zo zákona zbierky, finančné zbierky, musia byť transparentné. Keď neviete, čo je transparentnosť, tak sa to naučte. O čom hovorím? Čo hovorí medzinárodné právo? Čo hovorí domáce právo Českej a Slovenskej republiky? Pretože tu nejde, pán Gábor, o vás, o osobu. Tu ide o Romákoch, ktorí svoje ťažko zarobené peniažky posielajú na zbierky, ktoré neboli transparentné. A každý jeden Róm, ktorý poslal takto peniaze, má právo vedieť, ako s jeho peniazmi bolo urobené. Alebo ako bolo narábané. Prečo idete stále do mňa? Prečo si ma berete do úst a do vašich hlúpých, smiešných komédií? Prečo si vy neustále mňa berete do úst? Prečo vy neustále riešite kmeťa? Ja som bloger. Ja píšem o tom, čo vidím.
Pán Gábor, nedalo sa nenapísať o fraške, ktorú ste urobil pred sviatkami. Každý jeden novinár by sa tej frašky chytil. Každý jeden. Každý jeden bloger. Ak máte svedomie čisté, tak v poriadku. Ja som písal v článku jasne, čo majú ľudia robiť, ak majú podozrenia, že zbierky nie sú transparentné. Že tam je niečo pochybné. Treba si dobre prečítať článok. Skôr, než budete zase mňa odsudzovať, nejakým spôsobom ma napadať. Treba si najprv, pán Gábor, prečítať článok. Možno sa ukludniť, lebo ste bol plný nervov. Takže ukludniť sa, dať si kávu, prečítať si článok, každé jedno slovo a potom reagovať. Neustále, aby som ja mal riešiť alebo vysvetľovať moje články, toto nie. Ja som napísal článok je vonku. Rádio G6 ma pozvalo do rozhovoru. Myslím, že nás sleduje aj Rádio G6. Ja som tam jasne odpovedal, v čom sa robili chyby. Nikto nehovorí, aby Rómom sa nepomáhalo, pán Gábor. Nikto nehovorí, aby sa ľuďom nepomáhalo, ale nech sa pomáha transparentne. A keď aj to slovo nemáte rád, pán Gábor, lebo evidentne neviete, čo transparentnosť znamená, tak sa ho naučte. Naučte sa predpisy, ako sa má pomoc poskytnúť. Pretože vy sami si potom ubližujete, pán Gábor. Pretože ani Rómovia, ani ja, ani nikto nemôže potom za to, keď vám niekto povie, alebo vám nedôveruje. Ako chcete, aby vám Rómovia dôverovali po tých fraškách, ktoré neustále robíte na sociálnej sieti? Ako to chcete? Ako chcete presvedčiť ľudí? Každý jeden inteligentný Róm dá ruky od vás preč. Ako chcete presvedčiť ľudí, že to, čo robíte na sociálnej sieti, je správne? Ako? Veď keď chcem pomôcť ľuďom, tak urobím všetko v rámci noriem zákona, pán Gábor. Aby nikto, nejaký Róm, alebo škaredý tlstý bloger, ako som ja, pán Gábor, nemohol o vás alebo o niekom napísať, že zbierky nie sú transparentné. Pretože keby ste išli podľa zákonov, pán Gábor, keby ste vytvorili transparentné účty, aby Rómovia videli, ako sa narába s peniazmi, ktoré vám posielali, tak by ste sa nemuseli takto zhadzovať na sociálnej sieti už takmer 2 alebo 3 mesiace. Ale keďže nerobíte podľa zákonov krajín, ako je Británia, Česká republika alebo Slovensko, tak samozrejme, že sú tu podozrenia, že to nemusí byť tak, ako to vy predkladáte cez vaše liveky a podobné veci. Verte mi, pán Gábor, že pred zákonom neustojíte. Ale ja som pripravený. Keď chcete, podajte na mňa trestné oznámenie, že som pošpinil vaše meno, ja vysvetlím svoje stanovisko a už nech polícia a vyšetrovanie povie, či je to v poriadku alebo nie. A ak som urobil chybu, ja sa vám ospravedlním. Ale ak nie, pán Gábor, tak budete mať čo robiť, aby ste to potom možno vy rozchodil.
Pretože v niekoľkých bodoch ste porušovali všetci, ktorí ste robili zbierky, zákony. A už to je fakt, ktorý by slúži polícii na to, aby začali voči vám trestne stíhanie za pokus o podvod. Pretože zbierky sú riadené paragrafmi a zákonmi, ktoré aj citujem v článku. Takže prestaňte napadať kmeťa a riešte si svoje zbierky a svoje aktivity na sociálnej sieti, ako chcete. Prestaňte si vymýšľať, že ja som niečo urobil na sociálnej sieti. Pán Gábor, to ste bol vy. Pretože nehnevajte sa na 40-ročného chlapa, sa neviete zmestiť do kože. Neviete sa zmestiť do kože. Pretože to, čo vy vyvádzate na sociálnej sieti, to je vďačný materiál pre každého jedného novinára, blogéra. Vďačný materiál. Veď to není normálne, čo vy vyvádzate. A vy chcete, aby vám Romáci verili? Každý jeden inteligentný Róm na základe toho, čo vyvádzate na sociálnych sieťach, vám neuverí. Ale čo je najhoršie, pán Gábor? Viete, vy hovoríte, že podáte na mňa trestné oznámenie, ale vy si neuvedomujete v podstate, že sociálna sieť je sociálna sieť preto, že okrem nás, Rómov, to sledujú aj ľudia zo súdov, polícia a ďalší ľudia. Vy ani možno nebudete musieť podať to trestné oznámenie, len sa zrazu pred vami, pred vašimi dverami objaví polícia a budete musieť vysvetľovať. Takže o tom toto je, pán Gábor. Ja som si zo začiatku, keď som sa s vami spojil v jednom prípade, myslím, že to bol prevoz toho dieťaťa, to bolo na základe, myslím, že aj Erik Hiral Lakatoš na tom vtedy bol, pripravoval to vtedy. Tak, vtedy som sa s vami spojil, ja to mám aj zdokladované v správach, vtedy som sa s vami spojil, pretože som potreboval na nich kontakt. Vy ste mi ten kontakt nechcel dať, pretože ste mi povedal, že ja som už išiel proti vašim zbierkám raz. To bola tá smutná udalosť z Keceroviec. A vy ste nejak ku mne nemal dôveru, alebo áno, povedzme na rovinu, nemal ste ku mne dôveru, pretože ja som napadol tedy aj zbierky v Kecerovciach. A nechceli ste mi dať ten kontakt, ale až na základe, už myslím, že to bolo dohovorené medzi ďalšími, ste mi ten kontakt dali, ja som sa potom skontaktoval. Videl som, že naozaj tam tie peniaze išli, že ste pomohli tým ľuďom. A tak som vám aj naozaj povedal, že ak teda takto budete pomáhať, tak som ochotný aj ja vám dať priestor v rámci redakcie 1 a Rádia R1, pán Gábor. Lenže potom som videl, čo sa ďalej deje a už to nebolo normálne. A my sme odtedy spolu nekomunikovali. My sme potom komunikovali naposledy teraz, keď vznikla tá fraška. Vy ste mi najprv, myslím, že napísal, že prečo som vás označil za zlodeja, že podáte na mňa trestné oznámenie, to ste neurobili ani pred tými dvoma či trioma mesiacmi. A dnes ste mi napísal správu, že idete na mňa podať trestné oznámenie, tak pán Gábor, choďte, zoberte sa a choďte podať to trestné oznámenie. Ja som pripravený vypovedať na polícii ohľadom môjho článku. Vy sa ale pripravte, že budete musieť odpovedať na zbierky, ktoré ste vykonávali v rámci sociálnej sieti. Týmto by som asi to celé ukončil, pán Gábor. Ja vás poprosím, aby ste zbytočne neriešili kmeťa. A ešte jedna vec, pán Gábor. Všimnite si, že vám hovorím pán Gábor. Ja som není pre vás kmeťo,
Ja som není pre vás henten, alebo tamten, alebo oné. Ja som pre vás pán Kmeťo. Ja vás oslovujem pán Gábor. Takže sa slušne správajte, nerozpalujte sa na tých sociálnych sieťach a vôbec nerobte tie grotesky, ktoré robíte neustále, pretože ste skutočne vďačným materiálom všetkým novinárom, ktorí sa o to začínajú zaujímať. Lebo totiž vy jedno neviete, pán Gábor, ale článok prevzali aj iné médiá. A ja by som o tom ani nehovoril takto verejne, ale ja som ani nevedel, že o mne je dnes reč, pán Gábor. Ja neviem, či vy nemáte čo robiť. Je po Vianociach, teraz sa blíži nový rok, prečo sa nevenujete svojej rodine? A keď už robíte liveky, keď už nemáte o dobroty čo robiť a nudíte sa, tak ich robte, ale nespomínajte mňa, neberte nás do úst, neberte do úst redakciu 1, neberte do úst rádio. Na čo? Čo vy chcete s nami? A keď chcete podať trestné oznámenie, podajte ho. Na to máte plné právo. Na to máte plné právo, pán Gábor. Ak sa cítite byť urazený článkom redakcie 1, máte na to plné právo. Ale neriešte ma cez sociálnu sieť a hlavne ma nezaťahujte do vašich skutočne veľmi, ako by som to povedal, hlúpých frašiek na sociálnej sieti, ktoré ničomu neslúžia, iba zosmiešňovaniu samého vášho mena. Znova opakujem, každý inteligentný človek, Róm, neróm, po tom, čo ste predviedli a už predvádzate takmer 3 mesiace, by si dal ruky od vás preč. Každý jeden inteligentný človek. Pretože jedna vec je pomoc, ale druhá vec je pomoc tak, aby nevznikli podozrenia, že nie je niečo v poriadku. A to, že niektorí Romovia vám nedôverujú a že sú tu podozrenia, že vám neveria, za to si môžete vy sami. To som povedal aj v rádiu G6. Vy sami si za to môžete. Nebo nejdete podľa zákonov krajiny, v ktorej žijete, v ktorej robíte tú zbierku. Za to si vy sami môžete. Kto od vás čo chce zlé? Však keď chcete, pomáhajte. Ale robte to zákonnou cestou. Aby nikto vám nemohol povedať, pán Gábor, že ste zlodej, alebo že ste zlodej. Keď budete plniť zákony krajiny, a zákony, ktoré sú predpísané pre zbierky a pre pomoc, tak keď sa nájde nejaký taký pisálek, ako som ja, alebo nejakí iní Rómovia, ktorí vám nadávajú, že ste zlodej, tak môžete mu povedať, dávaj si bacha, ja to robím podľa zákonov tejto a tejto krajiny a tak, ako sa má. Tu je transparentný účet, vidíš, že peniaze boli použité tam, kde boli. Pán Gábor, toto je chyba vás, že nejdete podľa zákonov, nerobíte podľa zákonov a takýto je výsledok. A k tomu sa ešte pridáva ten váš cirkus na sociálnej sieti. No a o zábavu je postarané, pán Gábor. Ale za to ja ako bloger nemôžem. Ja ako bloger z toho len čerpám. Ďakujem vám za pozornosť. A vám ostatným krásny večer.